Nazdar, Rudko je Flapetu, zás vítajte pri ďalšej časti od Penálu. Nojda, Milan, pozdravujem ťa. Dobre, tak toto je ten run, Hej, dneska sa mi normálne podarilo dvakrát po sebe dostať do tretieho levelu. Ale mám svoje obľúbené skakalky, takže to tu rozjebeme všetko. No jasné, krása. Poď. Oh, jedna vantka tam, druhá vantka tu. Oj. Dobre. Hej, mal som také krásne pasívne skilly. 3.23. Kamo, ty ideš na jednotku. Ako skakalky sú moje obľúbené, ale ako náhle nájdem niečo lepšie. Zapredám všetko. No. Sú tu uzavreté priestory, takže budem musieť trošku opatrnejšie. Dobre, toto aj zdrháme do prdele, Ty pičo. Dobre. Hráme like a pro. Počkaj. Nie, ja mám... Hej, ty si to nepodpálil? Srdca do prdele, ty mrcha. Táto hra ma nie je rada. No ja začínam rozmýšľať, že táto hra je furt iba proti mne. No. Jed nám pekne pošli do prdele. Oj. Prikúrime trošku. Hezky. Počkaj, dostal som nápad. Nalej trošku oleja. Počkaj, vlastne ja si to vyčúram a potom neprejdem cez túto kyselinu, že? I'm fucking retarded. Dobre. Vodička. Poď sem, baby. Poď sem. Podpal to. Hezky. To sa mi líbi. Ty mrško. Čo to je? Vodrový dejsit, že? Pit. Kto je to Pit? Ako toľko badabumov a žiadne prechody? No toľko. Však vlastne iba jeden bol. Dobre, bacha na tieto. Dobre, pokiaľ už padne dole, nedáva mi damage, to som spokojný. Lení. Vandička. Baby. Poď k taťkovi. No moja, no nehambi sa. Ta ťulda je tady. A asi som niekomu odjebal pasičku, že? Ten ohem by mohol progresnúť až sem k tomuto, ale ako... Ja ho tam nemám. Piča! Ty vole. Dobre. Ja som skvelý. I'm fucking genius. Aj keď som nemal tušenie 10-20. Nemáme nič iné. Why not? Vyhrali ste konkurs. Gratulujem. Ja ťa tak nie... tu je prechod, dobre. Toto celkom slušne otvorilo. Nevadí, ale máme progres. Máme pokers. No. Nie. Au. Chudinka. No a vy tu čo zase robíte, vy parchaň? Človek vás doslova chvíľu nechá o samote. A vy to tu všetko podpalujete. Ani na mňa nepočkáte. Ešte tu máte nejaké goldiky. Načúraj do toho, rýchlo načúraj do toho. A ten brokader hore, ani nech neskúsi skákať dole, lebo by som ho zabil. Do piče dvojčky.
Dobre. Rozmeru. Našťastie v tejto hore funguje escape. OK. Vody máme dosť. Esky. Bada bada bum, bada bada bum, bada. Je tam niekto, kto chce pocítiť silu mojich shurikenov? I'm a ninja. OK. Nobody here. Baby, poď k taťkovi. No do piče, to som si dal toto. Hej, ja sa vždycky laknem, že toto... Dá sa to zažrať? Hej, ja normálne machy požieram. Proste tento typek vždy začne s prázdnym žalúdkom. Bye, bitch. Come again. Šmolkovia, poďte. Taťuldo už má pre vás pripravené. To mi celé stádo. Ja som našol dedinu šmolkov. Jo, ja to dokázal. Gargamel to dokázal. Poď, baby. Počkaj, niekde tu bola Ivantka, či? OK, OK, toto treba... To som... Nie, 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 ani neskúšaj. Kokos, jak sa nakoniec zabijem tými shurikenymi vlastnými. 324 goldov. Ideme ďal. Tam sú očka, ktoré potrebujeme zhasnúť. Kde bola tá Wanda? Baby, kde si? Tu to niekde si bola pri týchto ohňoch, že? Ja potrebujem Wandku. Ja som addicted. Kde to bolo? Ach, jaj. Áno, som si istý, že ste to už odo mňa počuli 1 350 000 krát, ale táto hra ma fakt nemá v láske. Ja som tu mal Wandu. Baby, baby, kde si? Taťka už ide. Či nemal? Či vyššie bola? Ja už neviem. Ja mám asi fakt sklerózu. Skleróža multiplex. 100% krvi, takže poďme na pešo. Pokiaľ skákať nemusíš, tak nech skáč. Nech ti to vydrží. A tuto dole skočím a už vedie, kto ide zajebať. Baby. Oh. Áno, ty si tuhý, to mi je jasné. Som sa chcel pochváliť, že som neschytal otravu, ale nie, samozrejme. Musím si to dojebať. Dojem toho načúrame. Ešte choď. Ideš do toho ohňa, kamo. Uhoríš. Si nepotrebný vozík. Nikto ťa nechce, nikto ťa nemá rád. Prosím, nechyť sa. Dobre, cikaj, cikaj, cikaj. Chceme vandičku. Sedem na 40, 360, 52. OK. Vieme, čo si vyberieme. Tie šípy celkom rýchlo pália. 10 damage a dáva to 20 mana drain. V čom si? Trojka čo robí? Not bad. Všetko mám také samopalistické strely teraz.
Ale aj tie šipy sa mi ľúbia. Ty vole. Toto keď dám do nejakého... Kde budem mať splitter strely? Nemal som tu vandu dole? Iba trojslotová, ale je to jeba. Dobre, ty musíš ísť teraz na štvorku, aby som sa nezabil, lebo jak sa poznám, ja sa zabijem jak nič. Ozubené kolesa idú na trojku a ty ideš na jedničku. Samopalba jednotka, dobre. Ojojoj, koko, skoro som trafil tu. Ja už mám normálne strach aj z týchto prkotín malých podpalovacích. Dobre, tu je... Tu čo bolo? Čo to tam tak prasklo? Nie, nechcem sa... Dobre, tak sa namočíme, vole. Toto nerozbiť hlavne. A hlavne opatrne. Nie. Ešte nejdem. Ešte nie je môj čas. Nejdem do portálu. It's not time. Ajajaj. Ujabrokader. Piča. Najhoršie nemá gevr. To znamená, že tu budú aj malé žabky a ja musím byť opatrný as fuck. OK, týmto som si blokol cestu a musím byť ešte opatrnejší. Ostajme tu. Acceleration potion nemusíme mu dať. Poď, hop. OK. Nikoho tu nie je, dobre. Acceleration potion je celkom slušná vec. Doplň si za sebou vody, krvi a všetkých sračiek. To je fireball, že? Oj! Špina, tak to si ma chcel podpaliť? OK, tak neprejdeme. Jak sa říká, tudy ne. Prehor. Dúfam, že ten oheň ma neobklúči, lebo by ma jeblo. No, hor, všetko. Ale kľudni sa, kamo. S takýmito hapkami nechcem riskovať, ľudkovia. Musíte to chvíľku vydržať, dobre? No. Jak by jeden povedal Lux. Ty piča. Ten kokot sem príde? To vážne, si zo mňa robíte srandu. Ó, ďalšia čestka. Baby, I love you. Nie, ani nič neskúšaj, hen také. Dobre, ten by bol poriešený. Nie. Prachy. Neskúšaj žiadne ohnie ani žiadne sračky tu na mňa padať. Nemám náladu. Čapuj vodu. Mám 594. Budem greedy bitch. Áno. Myslím si, že odpoveď všetci poznáme. Čo budem. Pretože ja som
Dobre, Fireball, hoď hor, dobre. Hen tam to buchne, ja zatiaľ sa idem pozrieť, čo tu to nájdeme. Ale mohli by sme to nejak takto poriešiť. Ty zatiaľ prehor. Hej, toto je. Táto zbraň je dokonalá, má jedinú chybu, iba dva sloty. Treba opatrne, neviem čo tu na mňa vyskočí z týchto temnot. OK. Looks totally safe. Dobre, aj tu. Oj, čo to tam? Toto napravo hore, tuto. To vyzeralo jak dynamit, ja už som dosratý zo všetkého. No však ale čudujete sa s takýmito hapkami? 605 goldov. To je čo? OK, tady, tudy ne, tudy ne. Portál sa asi nedá podpaliť, našťastie. Dúfam, že tým nenaserem boho. Oj, nie, chod do prdele, chod do prdele. Všude to horí. A ja sa bojím, že ma to zabije. Čo ja robím takéto pičoviny? Normálne celú mapku chcem vyčistiť. Mne to už jebe. Nevidím tu niekde čas. Continue progress. Progress je jasné toto. 117 z 330. 35%. A 0 secretov. Chaotic pad, ty vole. Dobre. Ja som zabudol, ono je to pauznuté, takže to nie. Nie. Ja v tých fialových sračkách sa určite nechcem kúpať, lebo... Nie! Choď od toho ohňa! Ja som byl červík. Mr. Taret. Pomeň sa. Na normálnu civilistu. Kokos, aké diery to tam por... Dobre, voda. To veľmi rád vidím. A kto chce ešte umrieť, kľúci? Hlaste sa. Who wanna die? Kokos, táto vantka vydrží mrde dlho strieľať. Ale musím byť opatrný, hlavne keď brokadera stretneme, no vlastne na všetko. Čokoľvek stretnem, musím to zabiť. Tam je Vanda, tam je... Pome, preplávaj to, dokážeš to, bro? Jo, šikula, chválim. No. Opatrne, tu je nič. A lehni, pičo. Prachy. Čo to za čudné zvuky? Neviem, človek sa bojí. OK, to nepodpalíš. Potrebujem nejaké bomby. Alebo... Tak, díky. Tri.
Som mal 8. Ty vole. Ty dor. Vieš čo, ja ťa... Nechce sa mi čakať. Baby, baby, pustí ma, pustí ma. Ne, tak blízko, tak ďaleko. No, ešte jeden fireballik mám, ale potrebujem si jen tú vodu doplniť. Zásobu vodky. O, tam goblíkovi svietia oči. No. Dáme si strelnú zbraň poriadnu. Nie, do ohňa ani bohovi. A ja ti verím, kamo, ja ti verím. Toto očúraj. Že ani bohovi tam nie... Hej, vidíte to normálne na oheň, vodu, cikam a pekne para sa vyparuje. Ako jasné, je to v dosť hrách, ale táto hra to má tak geniálne vymyslené. Celú flašku tam jebni, ja to mám uprdele. Hore či dole? Asi dole to dáme, nevíme. On to nezničil. Počkaj. Ešte jeden mám. Ešte jeden pokus. Ja potrebujem nejakého ničiteľa mapky. A right now. In the moment. Tu bol ten typek, čo chcel zhebnúť, že? No. Uiii. Pupkača do vody. Čapuj, čapuj, čapuj. A ideme. Kamo, objednal si si nejaké to úmrtie? Vybavené. Problém solved. OK, vantka s niečím... A do piče, ten kokot má vandu. Už teraz sa ho bojím. Dvojslotový, sračka. Okej. Ty vole. Celé stádo šmolkov. Dobre. Vyzerá, že som našol zas... Jak by som... Tuto bedňu... Poď. Nie, na druhú stranu. Á, dobre. Nie! Vidím cestu, vidím cestu. To sa podpálí. No. Ale on to neprehorí, určite. Baby, ja ťa chcem. Čo mám pre to spraviť? Urobím všetko. Trošku krvičky na kritiku. Hore nie je nejaká vanda zakempená. Bité.
Nechce, okej, okay. Nechce, nechce, nechce. Áno, vieme. A teraz... Som nikdy sa ešte nedostal, takže... Fú, ale tu začína byť teplo. Haló? O! Niečo som odblokoval. Hej, ja to už prekladať viem. Ukáž. If all in the mountain were of silver and gold, would they profit? OK. Načapuj si vodičky a jeme spacky. Haló? To bolo čo za piču? Okej, ľudkovia. Ďalšie videjko dejbané, pretože ja som debil, bol zvedavý, čo tam nájdem. Jeden orb mám, no. Pecka. Takže keď chcem ísť na túto stranu, potrebujem tu mať BFGčko doslova. Z Duma. Dobre, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak hej, smašnite tam lajkača. Pekný deň prajem. Deň je 4:15 ráno. See ya!